Povedzme si niečo k rozdeleniu poslancov a činností v Európskom parlamente. Poslanci v Európskom parlamente sú rozdelení do tzv. Blokov alebo frakcií. To znamená, že poslanci, ktorí sú progresívne orientovaní, sedia v jednom politickom bloku s poslancami zo Slovenska, Maďarska, Nemecka, Francúzska. V ďalšom politickom bloku, ktorý je orientovaný sociálno-demokraticky, sedia znovu poslanci zo všetkých štátov Európskej únie rovnakej frakcie. Poslanci národnostne a nacionalisticky orientovaní znovu sedia v ďalšom politickom bloku. Počet poslancov za jednotlivé členské štáty závisí od počtu obyvateľov danej krajiny. Najväčší počet poslancov majú členské štáty s najväčším počtom obyvateľov, to znamená Nemecko, Francúzsko, Španielsko, Poľsko. Počet poslancov je úmerne prerozdeľovaný v prospech krajín s menším počtom obyvateľov.